Ahojte, vítam vás v štvrtom týždni semestra, ktorý bude výrazne iný ako tie všetky ostatné, nakoľko vďaka situácii, ktorá sa momentálne deje vonku, budeme musieť prednášky urobiť takouto dištančnou formou. Teda až do odvolania budete pracovať samostatne, budete študovať samostatne, čo v podstate nie je nejaký problém vzhľadom na to, ako je ten kurz organizovaný. Takže jediné, o čo budete ochudobnení, bude tá vzájomná interakcia, či už na prednáškach alebo na cvičeniach. Má to zase na druhej strane aj tú výhodu, že tie prednášky budú o čosi kratšie, vzhľadom na to, že budú bez interakcie s vami. No dobre, ale tak poďme pomaličky na vec. Do konca zadania vám zostáva už iba 7 dní, 12 hodín, 57 minút a nejakých 30 sekúnd. Takže ešte máte stále dostatok času na to, aby ste zamakali na káčku. A tak. No a samozrejme, oznamované informácie ako hack Košice a namakaný deň sa aktuálne prerušujú. Termín nového konania bude teda oznámený v čase, keď už budeme vedieť aj bližšie, alebo teda v čase, keď sa tá situácia vonku trošku ukľudní. Takže to ešte chvíľku potrvá. Zároveň vám chcem upozorniť na jednu vec. Momentálne sme v 4. týždni, čo znamená, že zhruba o nejaký mesiac by sme mali začať pracovať s Arduinom. Takže pokiaľ ste si ešte neobjednávali Arduino kity, tak vám odporúčam urobiť tak čo najskôr, aby práve teraz, keď máte možnosť byť doma a trošku sa tomu venovať osobne, tak môžete teda že zamakať. A teda, aby ste mali s čím zamakať. No a my poďme už teda na dnešnú tému. Dnes nadviažeme na to, o čom sme sa bavili minule. Teda minule sme sa bavili o štruktúrach alebo štrukturovaných údajových typoch. Vytvorili sme si štruktúru, ktorá sa volá person. Na nej sme, pozrieme sa rovno do kódu. Vytvorili sme teda štruktúru, ktorá sa volá person, má 4 položky, pohlavie, vek, meno a priezvisko. Vytvorili sme si funkciu, pomocou ktorej vieme takúto štruktúru zobraziť. V súbore, teda vo funkcii main sme tú štruktúru načítali zo súboru, či robili sme nejakú deserializáciu. Tu sme, teda tu samotné načítavanie prebiehalo, tu sa urobil nejaký travers, prešli sme tým zoznamom, ktorý sme urobili a vypísali sme to na obrazovku a zase nakoniec sme urobili operáciu serializácie, teda celú tú štruktúru, teda celý ten zoznam, ktorý uchovával položky typu štruktúra, sme potom následne uložili do súboru. No, keďže sa bavíme ale o zozname, respektíve o jednorozmernom poli, ktorý uchováva prvky typu štruktúra, tak sme sa bavili už v predmete základy algoritmizácie a programovanie, že existujú dva základné operácie, ktoré zvykneme robiť nad takýmito zoznamami. A to je operácia vyhľadávania a triedenia. A presne na ne sa dneska pozrieme. No a začneme teda, že operáciou vyhľadávania. Toto je funkcia, ktorá implementuje nejaké vyhľadávanie v zozname obecne. S týmto ste sa už mohli stretnúť teda v predmete základy algoritmizácie a programovania, takže my sa budeme snažiť momentálne to trošku upraviť na ten náš problém, ktorý momentálne riešime. Takže túto sme mali obecne nejaký že zoznam alebo jednorozmerné pole integerov o veľkosti size a tomto needly sa nachádza hodnota, ktorú sme v tom poli chceli nájsť. V podstate, keďže to needle, tak viacej menej hľadáme ihlu v kope sena. Pomocou tohto cyklu v princípe prejdeme všetky položky toho zoznamu a pýtame sa za každým, že či náhodou sa na danej pozícii tá ihla alebo tá hodnota nenachádza. A keď sa tam nachádza, vrátime jej index. Keď sa nenachádza, to znamená, že prejdeme celé to pole, nenájdeme položku, ktorá vyhovuje našim požiadavkám, teda nenájdeme ten náš needle, tak v tom prípade vrátime hodnotu minus 1, čo znamená, že sa v danom poli takáto hodnota nenachádza. Pretože vieme, že pole indexované od hodnoty alebo od indexu 0, čo je vlastne že prvý prvok, a každý ďalší index je o 1 väčší ako ten predchádzajúci. Čiže vlastne sú to len celé kladné čísla vrátane 0. Ja teraz tento kód vezmem a skúsime ho aplikovať do tohto nášho kódu, ktorý tu máme. Takže túto vložím funkciu a začneme ju upravovať.
Takže v našom prípade to nebude int data, ale to bude struct person ako údajový typ. Veľkosť size nám zostane a needle, tak môžeme začať s tým, že budeme hľadať vek danej osoby, lebo to je integer u nás, čo je vlastne táto položka. Takže poďme na to, prejdeme teda od 0 až po size a budeme sa pýtať, že či ten person, ktorý sa tam nachádza na tej pozícii, túto pridám bodku a opýtam sa na položku vek, či to sa náhodou nerovná tomu needle. Takže v tomto prípade položka v poli data na pozícii alebo na indexe označenom ako IDX je typu štruktúra person. A ak sa ma chcem pýtať na konkrétnu položku tej štruktúry, tak pokračujem ďalej cez operátor bodka a pýtam si položku age. A pokiaľ ho teda, že nájdem, pokiaľ teda ten needle sa tu nachádza, tak vraciam jeho index, v opačnom prípade vraciam minus 1. No, poďme si to teda ukázať prakticky. Takže search by age. Funkcia sa volá jednoducho search. Prvým parametrom je zoznam, ktorý u nás sa nachádza v premenej list. Potom sa budeme posúvať ďalej veľkosť toho zoznamu, ktorý sa nachádza v premenej size. A momentálne dajme tomu, že hľadáme osobu, ktorá má vek 33 rokov. A tu sa budem teraz pýtať, zapamätám si index, ktorý som dostal. A pokiaľ tento index sa rovná, je menší ako 0, v našom prípade to vlastne znamená minus 1, tak vypíšem na správu, že chyba, alebo error, no tak chyba to vlastne není, ale je mi to ľúto, ale takú osobu v databáze nemáme. V opačnom prípade printf juchu, niekoho takého som našiel na pozícii a tuto zadáme ten index IDX a print person, necháme si ho vypísať, takže list na pozícii index. Takže tento tu na serializáciu opätovnú nemusíme riešiť, tak to momentálne zakomentujem. Zamakám na personovi, spúšťam a juchu, niekoho takého som našiel na pozícii 0, či mal som šťastie, rovno na prvej pozícii zoznamu sa nachádza John Black, ktorý má 33 rokov a nechal som ho vypísať. Tak skúsme teraz nájsť nejakého, opýtať sa na vek niekoho, kto tam nie je. Myslím, že tam nebol nikto, kto má 23 rokov. Nechám to vypísať. Tak je mi to ľúto, ale takú osobu v databáze nemáme. A možno ešte jeden dodatok ku tomu Johnovi. John má 33 rokov a všimnite si, že je tu ešte ďalší, je tu ešte ďalší 33 ročný? Je. Tuto je Filip, ktorý má tiež 33 rokov, ale náš algoritmus skončil s tým, že našiel Johna, ktorý má 33 rokov a tam skončil. V podstate je to očakávané správanie. A my sme možno že trošku predpokladali, že v tom zozname sa bude nachádzať iba jeden taký človek. Neriešime teda situáciu, že by ich tam mohlo byť že viac. V tom prípade, ak by nás to teda že zaujímalo, tak by sme museli vlastne za každým prechádzať ten zoznam od začiatku do konca. V tomto prípade ale používame lineárne vyhľadávanie, ktoré vytvoríme takým spôsobom, že nájde prvú položku, tu zobrazí a skončí, alebo teda vráti jej index a skončí. Poďme zmodifikovať ten program ešte trošku viacej a teda, že skúsme teraz nevyhľadávať podľa veku, ale skúsme vyhľadávať podľa, dajme tomu, že obyčajne podľa priezviska vyhľadávame. Takže to už nebude int needle, ale to bude nejaký char, hviezdička, surname. A teraz, aby sme našli osobu podľa priezviska, tak budeme používať funkciu strcmp. Teda mohol som nechať ten needle, pôvodný názov, keďže hľadáme ihlu v kope sena, zmenil sa nám len typ. Takže v prípade, že takúto osobu nájdem, čiže funkcia string compare aktuálne prechádzanej položky v zozname s tým našim hľadaným, teda ak ich porovnanie je rovné 0, čo znamená sú zhodné, tak dostanem naspäť index tej osoby, ak sú není rovnaké, tak prejde vlastne že do konca, teda ak tam nikoho nenájde, tak prejde do konca celého zoznamu a v tom prípade vracia minus 1. Ja sa len uistím, že mám tu string.h a môžem to teda že vyskúšať implementovať,
Čiže teraz to nebude search by age, ale search by surname. A teraz dajme tomu, že hľadám nejakého Holmesa. Takže pozrieme sa na to, že či nejakého Holmesa tam nájdem. A jasné, search by surname. Takže make person. Púšťam person. A je mi ľúto, ale takú osobu v databáze nemám. Skúsim teraz Greena. Zamakám, púšťam. Juchu, niekoho takého som našiel na pozícii číslo 4, je to John Green. Takže 0, 0, 1, 2, 3, naozaj 4 našiel Johna Greena. Výborné. No a týmto spôsobom vlastne vieme pokračovať ďalej, vytvárať rozličné funkcie, ktoré na vyhľadávanie teda, ktoré vieme teda použiť v zmysle, že môže to byť, že vyhľadávanie podľa mena, priezviska, respektíve môže byť, že kombinácie, že to môže byť aj pomocou mena a dajme tomu, že priezviska. Hej, čiže to by vlastne znamenalo, že tu by boli dve podmienky v tomto ife, že okrem tohto string compare na základe surnameu sa budem pýtať, že a zároveň je to string compare podľa mena. A samozrejme, boli by tu dva parametre, nielen jeden needle, alebo by tam pravdepodobne už aj name, aj surname. No, dobre, takže toto je jedna vec, takto by vyzeralo lineárne vyhľadávanie. Samozrejme, v praxi, keď budete pracovať, tak málo kedy budete vytvárať si vy sami nejakú funkciu, ktorá bude reprezentovať vyhľadávanie v nejakom obrovskom zozname. Obecne toto je jeden z tých problémov, ktorý tu je roky, nie ste prví, ktorí budú chcieť niečo vyhľadávať, a obyčajne už tieto problémy sú dávno vyriešené. A vždycky je to len potom otázka, že ktorú metódu alebo ktorý algoritmus zvoliť tak, aby dosiahol viacej menej tie výsledky čo najlepšie. Takže za tým účelom sa pozrieme do knižnice stdlib.h, ktorá už má niečo také implementované. A ona má implementovanú funkciu, ktorá sa volá že bsearch. Tá podporuje vlastne vyhľadávanie pomocou binárneho vyhľadávania. A keď sa začneme pozerať na porovnanie, že aké je lineárne v porovnaní s binárnym vyhľadávaním, tak môžeme to zosumarizovať zhruba takto. V oboch prípadoch najlepší prípad je, že trafím to na prvý krát. Keď budem riešiť binárne vyhľadávanie, tak to znamená, že prvý, ktorý otočím, teda keď si vezmem ten zoznam, že pôjdem zľava doprava, tak prvý vľavo, keď otočím, alebo teda sa do ňoho pozriem, tak tam je ten, ktorý som hľadal. V prípade binárneho vyhľadávania, ktoré funguje ináč a funguje viac menej delením intervalu, čo znamená, že prvá predispozícia alebo prerekvizita je, že potrebujem, aby ten zoznam bol usporiadaný na základe tej položky, ktorú sa snažím vyhľadávať. Čiže ak by som vyhľadával podľa priezviska, musel by byť ten zoznam usporiadaný podľa priezviska. Ak by som vyhľadával podľa veku, musel by byť ten zoznam usporiadaný podľa veku. No a v tom prípade to vyhľadávanie funguje tak, že vždycky delím interval na polovicu. Čo znamená, že pozriem sa na ten prostredný prvok a pokiaľ prídem na to, že vlastne to, čo hľadám, je naľavo, teda menšie ako ten prostredný, tak v ďalšom výbere vezmem polovicu z tej polovice, ktorá mi vľavo zostala. Ak zase by to náhodou bolo opačne, že je to vlastne, že väčší ako ten prvok, ktorý som práve zobral, tak sa budem pozerať do tej polovice vpravo odtiaľ, ako som to vybral. Hrali ste sa s tým v základoch algoritmizácie a programovania, takže to tu netreba nejako rozoberať, ale takisto je tu ten najlepší prípad, že trafím to na prvý krát, čo v tomto prípade by bol vlastne ten prostredný prvok. No ale to, čo je najparádnejšie na tom, tak je, že tá zložitosť toho vyhľadávania alebo tej metódy v prípade lineárneho je N. To znamená, že najhorší možný prípad je, že ten prvok, ktorý hľadám, je ten posledný. V prípade ešte by sa dalo povedať, že je to ten prvok za tým, teda, že pokiaľ sa nenachádza v tom zozname, čo by to bolo ešte N plus 1, ale to je už nepodstatné. Čiže každopádne najhorší prípad je to ten posledný prvok. V prípade binárneho vyhľadávania je táto zložitosť logaritmická. Čo si môžeme teda, že, pardon, ukázať napríklad na takej tabulke, že ako to vyzerá v prípade nejakých reálnych čísel. Čiže ak by to bola, že lineárne vyhľadávanie, tak je jasné, že počet
prvkov, bude znamenať aj počet ťahov na nájdenie toho ako keby posledného prvku. Takže ak by to bolo, ja neviem, že 10 prvkov, tak na maximálne 10. pokus by sme ho dali. Ak by to bolo 10 000 prvkov, tak maximálne na ten 10 000 pokus by sme ho dali. V prípade ale lineárneho vyhľadávania je tá zložitosť výrazne iná. Čiže keď sa jedná, ja neviem, o tých prvých 10, tak to dáme na 3,3, takže keď to zaokrúhlime nahore, tak na štvrtý šup by sme dali ten prvok. To je, dajme tomu, že skoro 50%, ale pri tých už 10 tisícoch, tak už to je 13,3, čo dajme tomu, že je nejaký, že 14 krát. Čiže zhruba na 14 krát by sme boli schopní trafiť v najhoršom prípade ten prvok. Pri 100 tisíc prvkoch, pri lineárnej zložitosti je to takisto len 100 tisíc, ale pri binárnom vyhľadávaní by sme ten prvok našli na maximálne 17 krát. Takže ešte keď sa pozrieme na grafické znázornenie týchto zložitostí, tak tu nám vidíme, že naozaj to vyhľadávanie lineárne ide šikmo strmo hore, pričom to binárne už na základe počtu teda prvkov sa už veľmi nemení. S jeho aplikáciou sa vieme stretnúť v kadiakých riešeniach, napríklad v databázach sa zvyknú jedna vec je, že reprezentovať binárne vyhľadávanie graficky sa dá pomocou binárnych vyhľadávacích stromov, k tomu sa ešte dostaneme trošku ukrajovo, a modifikáciou toho binárneho vyhľadávacieho stromu dostaneme tzv. B-strom, ktorý sa napríklad zvykne využívať aj v databázových systémoch. No, my sa teda ale najprv poďme pozrieť na to, že ako toto binárne vyhľadávanie vieme realizovať. V tom našom kóde som spomínal, že na to máme v knižnici stdlib rovno funkciu, ktorá sa volá bsearch, ale ako som spomínal túto pred chvíľou, tak jedna z prerekvizít, aby sme to dokázali zvládnuť, je, že musíme mať ten zoznam usporiadaný. Takže predtým, ako budeme vedieť aplikovať to binárne vyhľadávanie, musíme ten zoznam, ktorý máme, usporiadať. A na to, aby sme ho usporiadali, máme zase tiež v štandardnej knižnici implementovanú alebo pripravenú funkciu, ktorá sa volá qsort. A qsort je implementácia quicksortu, jedného z najlepších triediacich algoritmov, ktorý momentálne poznáme. A pre nás to viac menej znamená, že nemusíme sa s tým trápiť sami. Samozrejme, na Zapku ste sa zoznámili s bublinkovým tradením, s nejakým selection sortom, možno niečo ďalšie ste si predstavili. V zimnom semestri tí z vás, ktorí budete pokračovať ďalej na informatike, budete mať predmet údajové štruktúry a algoritmy, kde sa s ďalšími algoritmami zoznámite. My momentálne sa nebudeme pozrieť na to, ako QSort funguje, pozrieme sa iba na jeho deklaráciu a budeme sa ho snažiť použiť. Takže pozrieme sa teda na to. Qsort je funkcia, ktorá má 1, 2, 3, 4 parametre. Prvý z nich je base, ktorý je označený ako void hviezdička, čo znamená, že vlastne toto je adresa prvého prvku toho poľa. Čiže viac menej dáme tu na adresu poľa, ktoré nás zaujíma. Potom je tam ďalší parameter nmemp, čo je vlastne number of members, čiže počet položiek, ktoré sa v ňom nachádzajú. Tretí parameter je size, teda veľkosť jedného prvku toho poľa. Čiže ak to premietneme na ten náš zoznam, tak toto bude, že adresa listu. Number of members je premena size v našom programe, kde sa nachádza počet prvkov toho zoznamu. A size je zase len pomocou operátora sizeof sa opýtame na veľkosť štruktúry person. Takou novinkou, ktorá sa tu nachádza, je tento tu zápis. A toto je viac menej nejaký callback na funkciu, ktorá nám bude riešiť práve to porovnávanie. Bavili sme sa o tom, že celé sa bude odvíjať od toho, že ak budeme chcieť vyhľadávať v tom zozname na základe priezviska, tak podľa toho priezviska musíme aj ten zoznam usporiadať. Pretože momentálne tá štruktúra person má 4 položky, čiže keď sa túto vrátim, takže máme tu pohlavie, máme tu vek, máme tu meno, máme tu priezvisko. A pokiaľ by sme to mali usporiadať pomocou nejakého iného kľúča, napríklad pomocou mena, tak nám to vyhľadávanie nebude fungovať správne. Pretože nebude fungovať správne.
No dobre, tak sa poďme na to pozrieť, že ako to bude vyzerať. Takže ja to vyskúšam skopírovať. Viac sa nemení, nemusím kopírovať toto, ale toto. Takže poďme na to. Či teraz ma nebude zaujímať ani tak toto vyhľadávanie. Asi to budem môcť použiť, ale tento fragment ma bude zaujímať trošku viacej. Takže poďme sem. Čiže sortneme to. Sort alebo quick sort. Toto budeme vedieť použiť. Dobre, budeme to vedieť použiť. Vždy som zabudol, že vlastne toto, celý ten zoznam nebudem ukladať. Takže ja nechám ho uložený v neusporiadanej podobe, čo znamená, že prvýkrát, keď sa urobí ten travers, tak nám ho vypíše v neusporiadanej podobe. Tuto urobím nejakú čiaru, aby bolo jasné, alebo hviezdičky, to vidno potom trošku lepšie. Táto čiara bude oddeľovať ten neusporiadaný od usporiadaného zoznamu. No a poďme na to, či prvý parameter, bavili sme sa, že to bude že list, potom to bude počet prvkov, potom to bude size of struts person, a nakoniec to bude nejaký ten komparátor. Čiže funkcia, ktorá bude reprezentovať porovnanie. No, ja ho zatiaľ nemám vytvorený, takže momentálne nastane moment, že budem ho potrebovať vytvoriť. No a taký komparátor bude vyzerať zhruba takto, alebo teda, že jeho deklarácia bude vyzerať nejako takto. Čiže toto vykopírujem, no síce to som mohol rovno aj napísať. Takže bude to funkcia, ktorá bude vrácať integer. Integer kvôli tomu, že výsledkom bude zase niečo podobné ako vracia strcmp funkcia, čiže vráti hodnotu 0 v prípade, že to je rovnaké, že dva porovnávané reťazce sú rovnaké, väčšie ako 0, ak budú dva reťazce v opačnom poradí, a zase menšie ako 0, ak ľavá položka, alebo teda prvý parameter funkcie, je v poradí pred pravou položkou. Čiže tak ľava bude vlastne táto P1 a pravá bude vlastne táto P2. No dobre, tak to poďme usporiadať trošku. A ešte toto tu stiahnem a poďme to teda, nie, toto som chcel. A poďme to teda napísať. A tu si môžeme všimnúť, tak budem to usporiadať podľa priezviska, tu si môžeme všimnúť, že parametre oba sú typu const void hviezdička. Zase je to kvôli tomu, kvôli univerzálnosti tej funkcie. Bavili sme sa už minule, že typ void hviezdička je vlastne referencia na v princípe hociaký objekt. Čiže aby sme my vedeli pracovať teda, že so štruktúrami typu person, tak si ich tu vytiahneme vonku. Alebo teda, že pretypujeme, tak asi lepšie to bude povedané. Čiže person 1 je vlastne struct person, pardon, P1. Takže urobím pretypovanie, rovnako vyťahnem person 2 a vo výsledku viac menej to, čo potrebujem urobiť, je strcmp person 1. Tuto bude teraz jedna novinka. Vzhľadom na to, že budem ku personovi alebo ku štruktúre pristúpať pomocou smerníku, pomocou pointeru, tak vtedy miesto operátoru bodka budem používať operátor šípka. Takže person 1 surname, person 2 surname, jeho položku, a toto celé vlastne vrátim ako return. Pretože ak to bude 0, tak to bude znamenať, že sa rovnajú. Ak to bude teda hodnota menšia ako 0, tak ľavé priezvisko, alebo to prvé, je v poradí pred pravým priezviskom, čiže vlastne ako keby nič sa nemenilo, ale v prípade, že tá hodnota bude väčšia ako 0, tak táto P2 by mala byť v poradí pred P1, čo znamená, že ten quicksort, tá implementácia tohto algoritmu zabezpečí to, že budú prehodené ich pozície. No, my by sme vedeli urobiť aj niečo také, že ja by som tu vedel vypísať niečo na spôsob, že budem sa pozerať na percento S versus percento S, čo znamená, ja neviem, že vypíšem person 1 jeho surname, person 2 jeho surname,
Čo znamená, že uvidím, ktoré vlastne položky on sa snaží usporiadať. Či to bude taký ako keby debugovací výstup. No dobre, poďme sa teda pozrieť teda na tú implementáciu samotnú. Čiže ja tu na vo výsledku už zadám iba jednu konkrétnu vec, a teda názov, tak som ho nazval, áno, compare by surname, takže názov len funkcie, ktorá bude zabezpečovať to porovnanie. No a keď to teda zbehne, tak zase vezmem tento traverse a nechám to vypísať už usporiadane. Takže ešte raz, no a tuto mi ešte čosi hlási, implicit declaration, jasné, takže ešte ho importneme. Stdlib. Dobre, takže už je spokojný. Takže ešte raz, najprv nechám vypísať zoznam neusporiadaný, potom vypíšem hviezdičky, aby som to oddelil, urobím operáciu sort a traverse ordered list of persons. No jasne, to môžem pripísať ešte unordered. Výborne, takže zamakám, púšťam. Takže poďme na to. Takže tu je to neusporiadaný zoznam. Následne túto prebieha usporiadanie. Tu si môžeme všimnúť, že koho všetkého on sa snaží teda že porovnávať a usporiadať. A nakoniec túto máme teda usporiadaný zoznam. Hej? Čiže máme usporiadaný podľa priezviska. Čiže Azure, Black, Grey, Green, Mustard, Peach, Peacock, Plum, Scarlet, White. A toto je už výsledok našej operácie vyhľadávania zatiaľ pomocou operácie lineárneho vyhľadávania. Takže vidíme, že vlastne usporiadal to celkom dobre. Jasné, jednoduchou zmenou toho kódu by som vedel ho usporiadať napríklad pomocou len mena. Hop. Toto zakomentujem, aby sme tam nemali ten výstup navyše. Čiže zamakám person, pustím to teraz. A teraz to bude usporiadané podľa mena. Čiže Alfred, Amelia, Blanche, John, John, Joseph a tak ďalej. Samozrejme, opäť platí, že nemám problém túto funkciu, tento komparátor použiť spôsobom, že bude, dajme tomu, v prípade, že obe priezviska sú rovnaké, tak v tom momente sa začne pozerať na mená a usporiada ich v poradí potom podľa mien. Hej, či ak by bol, ja neviem, John Black a bol by Adela Black, tak Black Adela by bola pred Blackom Johnom, lebo Adela je v poradí pred Johnom. Čiže už tie kombinácie sú potom rozličné. No, výborne, takže toto by sme mali, takže make person, person, takže máme to usporiadané podľa priezviska. No, a jedine, čo nám momentálne zostáva, je vlastne použiť implementáciu funkcie bsearch. Jej deklarácie vyzerá teda takto. Takže máme tu funkciu bsearch, const void key base, takže čo hľadám, zoznam, alebo teda adresa zoznamu, a toto už poznáme, počet prvkov, veľkosť jedného prvku, a túto sa potom nachádza práve funkcia na porovnanie dvoch prvkov. Zase, o čo ide teda? Keď budeme vyhľadávať osoby na základe ich priezviska, takže premena base, alebo teda parameter base v tej funkcii bude teda adresou toho listu, number members v našom prípade je premena size, veľkosť jedného prvku je size of štruktúra size a kľúčom bude priezvisko, ktoré hľadáme. A on opäť, aby teraz keď bude robiť operáciu toho binárneho vyhľadávania, bavili sme sa o tom, že to viacej menej delenie intervalov vždycky na polovicu, v princípe taká tá, ak chcete byť efektívny v hre, uhádni číslo, ktoré si myslím, prečo ja ti budem len odpovedať buďže je to číslo väčšie alebo menšie ako to, čo si povedal, a áno, trafil si genius, keď to teda, že trafíš, tak on potrebuje mať funkciu, ktorá bude rozumieť tomu, že na základe ktorého parametru to vyhľadávanie bude fungovať. My sme tradili pri použití funkcii qsort na základe surnameu, takže vlastne presne tento komparátor vieme použiť aj v tomto našom prípade. Takže o to máme robotu jednoduchšiu. Ja teda vezmem toto tu,
pardon, vimperson.c a poďme na to, či túto sortnem a teraz to skúsim teda, že vyhľadávať, či je binary search. Napchám tu na ten ONI. To si hneď ukážeme, ako bude vyzerať kľúč. Toto vieme, že je list, čiže začnem od toho, čo poznáme. Počet prvkov je v premennej size. V veľkosť jedného prvku je teda size of struct person. A ako komparátor použijeme funkciu compare by surname. Tak, a to by bolo. No a teraz zostal nám tu akurát nejaký ten key. A my momentálne budeme hľadať veľmi špecificky. V podstate kľúč by mal byť objekt, ktorý je rovnakého typu, ako je typ položky, ktorá sa nachádza v tom zozname. Takže to by sme mohli vyriešiť veľmi jednoducho, že každá položka toho zoznamu je typu struct person, čiže aj ten náš kľúč bude tohto typu. A ja ho rovno inicializujem len o tú vec, ktorú sa snažím nájsť. Čiže ja sa snažím nájsť surname a začneme, dajme tomu zase Holmeson. Čiže hľadám položku, ktorá, alebo teda môjim kľúčom je teda, že Holmes. Čiže hľadám položku, ktorej priezvisko je teda Holmes. No, a to mi bude ešte trošku asi papulovať. Before size of. To by malo byť asi takéto niečo. A key, ale nie, toto tu by malo byť key. Čiže budem mu dávať adresu. A ešte expected declaration of before, čo, nejaká zrada, aj, toto tu nám chýba ešte. A výsledkom bude v tomto prípade nie index, ale to bude rovno adresa toho prvku, ktorý nájdem. Takže pokiaľ ho teda, že nájdem, na to už môžem použiť vlastne aj toto vyhodnotenie, čiže pokiaľ ho teda nájdem, tak v tom rezulte bude nejaká adresa. Ale ak tam nejaká adresa nebude, tak v tom prípade bude hodnota toho rezultu rovná 0. A ja momentálne už nemusím písať, že index toho prvku, ktorý som našiel, ale nechám ho vypísať teda, že rovno. Rovno posuniem jeho adresu, alebo teda asi takto momentálne. Či ani takto? Čiže to tu máme. No, skúsme, čo to povieš. Passing struct person to parameter of incompatible type struct person. Jasné. Takže toto tu nám musíme momentálne upraviť, čo mi ale asi nabúra nejaké ďalšie veci. Nie, čiže si print person. Takže keďže to bude hviezdička, už budem pasovať adresu. Tak túto potrebujem teda prepísať všetky operátory bodkové cez šípku. Čo znamená, expected struct hviezdička, but argument is of type struct person. Dobre, už je asi ticho. Dobre, takže to bola chyba súvisiaca s chybami ďalej v kóde. Takže make person by teraz mohol zbehnúť. Takže poďme na to. Nakoniec, lebo už tých výpisov je tu pomerne dosť, tak urobíme ešte jednu čiaru. Takže tuto je traverse. Tuto spravíme čiaru pred vyhľadávaním. Make person. Takže ešte raz, toto tu je neusporiadaný zoznam, čiže presne taký, ako je v súbore uložený.
Tento tu už je usporiadaný podľa priezviska, čiže Azure Black Gray, a tu nariešime operáciu binárneho vyhľadávania. Čiže momentálne Holmesa sme tu nikde nenašli, ale skúsme napríklad Peacocka. Skúsme Peacocka. A juchu, niekoho takého som našiel. Patricia Peacocková má 48 rokov a je to riadna female. Takže to by nám celkom sadelo. No, výborne. Takže tu by sme teda dnešnú prednášku skončili. V princípe sme prešli všetko, čo som chcel s vami prejsť, alebo čo som vám chcel ukázať, čo sa týkalo štrukturovaných údajových typov. Teda, či to už bolo minulý týždeň, to... ako teda štruktúry sa vytvárajú, ako vyzerajú, ako sa inicializujú, ako sa pristupuje ku jednotlivým položkám, ako sa vytvárajú zoznamy, alebo teda v tomto prípade jednorozmerné polia typu štrukturovaná položka alebo štrukturovaný údajový typ. Dneska sme sa pozreli trošku na parádnejšie veci, a teda ako vyhľadávať pomocou už pripravených funkcií, teda pomocou binárneho vyhľadávania, a ako triediť zoznam pomocou quicksortu, či funkcií, ktoré sa nachádzajú v štandardnej knižnici. Ale ak ste si všimli, tak stále to má jeden obrovský handicap. A tým handicapom je vlastne to, sa poviem zase do toho kódu, že tento riadok, že ja musím dopredu poznať veľkosť toho zoznamu pred tým, ako ho vytvorím. A vlastne to sme si vyriešili minulý týždeň tým, že sme tú veľkosť zoznamu umiestnili do toho binárneho súboru pri jeho ukladaní. Čiže to bola vlastne prvá položka, tu je tu zakomentované, tuto to je. No ale naspäť k tomuto tu. Má to ale pár problémov, a tým je, že ak budem potrebovať za behu programu manipulovať s tým zoznamom, čo znamená, že budem potrebovať napríklad pridať ďalší prvok, zmazať prvok, upraviť nebude až taký problém, ale práve operácie, že pracujúce, alebo operácie, ktorých výsledkom je zmena veľkosti toho zoznamu, budú problematické. Ešte nemusí byť možno, že až tak problém, keď budem veľkosť toho zoznamu zmenšovať, aj keď jasné, zrazu z toho vznikne tzv. Sparse array, teda nejaké také, že priedušné alebo vzdušné pole, kde tie zmazané položky budú vlastne že prázdne v tom zozname, čo budeme musieť nejakým spôsobom buď ako keby ten zoznam celý posunúť, ale horšie bude, keď budem potrebovať zväčšiť veľkosť toho zoznamu. Pretože ja som si vyhradil pre ten zoznam iba, dajme tomu, že 10 položiek, a keď budem chcieť vytvoriť 11, v konečnom dôsledku musím vytvoriť nové pole a všetko to do neho prekopírovať. Čiže z tohto pohľadu to nie je veľmi efektívne, a zatiaľ ešte nevieme, že ako tento problém riešiť, ale v neskorších prednáškach sa budeme venovať aj tomuto problému, kedy sa začneme venovať aj nejakým dynamickým zoznamom, čiže takzvaným spojkovým zoznamom, kde práve budeme vedieť dynamicky meniť veľkosť prvkov toho zoznamu. Ale je to až niekedy na budúce. Takže držím vám palce do ďalšieho týždňa, aby ste káčku vyriešili čím skôr, a hlavne, aby sme to momentálne v zdraví všetci prežili. Takže vidíme sa v ďalšom týždni.